Spôsob, akým pán minister vnútra Matúšuta Eštok postupuje v prvých dňoch vo funkcii, je v príkrom rozpore s tým, čo hovoril napríklad predseda Hlasu pán Pellegrini o tom, v tom svojom úvodnom prejave v parlamente, kde hovorí o tom, že politická kultúra, konsenzus a to, ako sa zachoval pán minister vnútra, je chrapúnske, keď niekto, kto o 3 dní ide do civilu, tak ho odvolám a ešte ho preradím na útvar na druhý koniec republiky. Keď odvolám alebo postavím mimo službu niekoho, koho bez porušenia zákona mimo službu nemôžem postaviť. A musím sa teda dôrazne ohradiť voči tým tvrdeniam o tom, že niekto tu ohýbal trestné právo. To, čo zdialo v minulom volebnom období je, že politická moc nechala orgány činné v trestnom konaní konať, rozviazala im ruky a oni konali. Ak tu niekto niečo ohýba, tak to ohýbal Smer, keď na svojich tlačovkách púšťal zmanipulované nahrávky, v ktorých boli vynechané podstatné časti z tých nahrávok, ktoré úplne menili zmysel tých výpovedí, ako ktorým sa Smer nemal ako legálne dostať. Čiže áno, dochádzalo tu k ohýbaniu trestného práva, ale nie zo strany vyšetrovateľov, ale zo strany Smeru a zo strany pána Žilinku, ktorý zametal kauzy pod koberec.